K veľkým rybám vedie niekoľko ciest. Nezaváhajte a vyberte si tú správnu. Ak si chcete kúpiť sonar, teraz je na to ten najlepší čas. Mimoriadne zaujímavá je napríklad tohtoročná novinka, model Elite 4 Chirp, farebný štvorľúčový sonar na sladkú vodu so špeciálnou funkciou Chirp na hľadanie rýb. Zobrazenie je tak čisté, že vidíte dokonca aj malý obratlík. Sonar Lowrance Elite 4 Chirp môžete kúpiť v základnej výbave v cene 328,80 € alebo s GPS navigáciou s nahrávaním na microSD karty v cene 412,80 €. Vianočná akcia s držiakom sondy zdarma už začala a potrvá do vypredania zásob alebo skončí 15. januára 2016. Urobte si radosť a skráťte svoju cestu k trofejným úlovkom.